Kechnici sa už po 23. krát pleselo. Okrem pozvaných hostí sa prišli do reprezentačnej sály zabávať aj samotní Kechničania. Reprezentačný ples patrí k noblesným udalostiam, ktoré nevynechajú ani hlavní predstavitelia firiem, ktoré v priemyselnom parku pôsobia. Práve im a partnerským mestám bola venovaná časť programu. Tak je zastúpená štátna správa, verejná správa, najmä sú tu družobné obce, ktorým máme družobný vzťah a aj sú tu generálna konzulka Maďarskej republiky z Ukrajiny, predstavitelia spoločnosti pôsobiace v priemyselnej zóne. Takým spôsobom chceme poďakovať a ďakujeme všetkým tým, ktorí podporujú aktivitu. A cez tie aktivity viac menej podporujeme jednoduchých ľudí, ktorí viac menej získavajú nové pracovné príležitosti, získavajú určité istoty v tom, aby mohli kľudne zabezpečiť svoju rodinu. Predsa vytvorili sme priamých 3000 pracovných miest, 10 000 nepriamých, to sa dotýka 13 000 rodín, kde sme viac menej donesli tzv. V úvodzovkách betlehemské svetlo nádeje. Dáva aké také nádeje na to, aby v tej ťažkej hospodárskej situácii našli uplatnenie a akým takým spôsobom zabezpečili živobytie vlastnej rodiny. Večer moderovala Jarmila Hargášová-Lajčáková a hviezdou večera bol Samo Tomeček. Hostia sa zabávali do skorého rána a každý odchádzal v skutku spokojný. Silvia Karoliová, Televízia naša.